tu je Oto a natáčame Agario. No ide na to. Jeme práve guličky, ktoré sú väčšie ako ja. No to úplne nevadí ako. Hej. Ten bol hyperaktívny dosť. Jaj. Jeme. Dobre, konečne sú tie guličky väčšie jak ja. Joj. Ty ma nezješ, chlapec. Poď. To nezjeme, bo je na takej istej úrovni ako ja. Skôr mám 60. Nový rekord na Agariu, cipána. No papame. Čiernu dieru, Aj zem zjeme. Poďme. Oj. Cipána, díky, že si ma nezjedol ako. Cipána, bože, tak nás skval. Som mal dobré skóre. Yes. Môže si kúpiť nový skin. I keď žiadny ešte nemám, hej. Až teraz ho mám. Tak. Krásna. Venúšači, čo som to. Ten duch ešte raj. Cipána. No to nemá šancu. Taká miniatúrna gulička, tu tento obrovitánska Foxy. Juj. Nemá zjedia. Práve som si kúpil nový skin. Není možné. Sakra. Clash of Kings. Nikdy. Ježiš, prečo to mne sa musí stávať? Prečo? Počítať samo seba. Hopla, zjedla ma. Zjedol ma takto. Alebo zjedla. To je 15. No ideme ďalej. Ježiš, to aniel ma zje. Čo je? Skóre 20. Typa na to musí byť. Ježiši Kriste. Joj. Na obrazovku sa mi nezmestí. Cipana. Prečo ma musel zjesť práve on? Prečo nie iný? Tie guličky sú podľa mňa 11 skóre, lebo ja začínam od 12. To je v tom. Jedz už ich Oto zje všetkých na celej tej mape. Cipano, toto čo je? Ha! Netopier. Už je väčší jak ja, no nič. No, papaj. Toho tu napríklad, jej veľa guliček, Však zjedz, no, zjedz, No vidíš, som 80 skore, Fica zjedz. Oj, Fico, ja neviem, čo je to. No vidíš, že to ide. Jedz. No, poď. Sakra. Prečo práve ja? Prečo nie práve oni? Do shopu XP bots.
Nikdy. Ja na to love. Nič, ideme. 0 peňazí, to je môj rekord ako. No jedz, rýchlo. Jedz, aby si mal... Ups. Poď. Nesmie dobehnúť. No, dobre. Sakra. Prečo práve mucha? Mucha ma zjedla, čo je najmenší tvor na svete. Možno, hej. Ja hovorím, že určite. Cipana. Tento je... Tam je kengúra, tu je taká sliepka, či čo tu je žaba. Tu je Fico. Haha. Jedz, rýchlo, aby ti nezjedli druhý. Jedz to, tie guličky. Sakra. Tiger bude väčší jak ja. Ten pavúk je väčší jak ja. Jagario, a nie písať. Chuda chlapec. Ideme. Jedz ich. Jedz všetky guličky, ktoré uvidíš, Sakra. Určite nejedz také, ktoré sú väčšie od teba. Dopadne naopak. Napríklad, teraz som veľký. Za chvíľu ma možno niekto zje. Napríklad tento tým. Tento to už dostal. Chudák on. Ojoj, nie, prosím. Ups. Cipana. Oni nás zatlačili. To je zbúra. Zoberiem si ešte jednu guličku. Čo bude väčšia ako oni. Sakra. Nie, on ma zje, ten netopier hnusný. No nič. No tak. Pre toto video Agaria je všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi dajte odber alebo like. Ďakujem. Čaute na budúce.